Teraz sme naučili tak. Ešte veľa sme sa naučili, stojíme tu v tejto chvíli, plný lásky, plný vďaky, ako rozkvitnuté maky. Aby sme vám povedali, ako sme vás radi mali, za tú lásku všetkých detí, nech nám travia naše kvety. Za váš úsmev, milé slová, ktorými ste vždy a znova otvárali naše oči, ako kvety na úbočí. Všetko, čo už vieme, s láskou vám dnes ďakujeme. Držali ste nás za ruku, keď sme prišli sem. Učili nás poznávať všetko, čo už viem. Čo je správne a čo nie, čo sa smie, čo nie. A preto je tak ťažké to dnešné lúčenie. Naposledy do tvojej svoju malú ruku dám. Chvíľu s tebou ešte pôjdem a potom ti zamávam. Držali ste nás za ruku, keď sme prišli sem. Učili nás poznávať všetko, čo už viem. Čo je správne a čo nie, čo sa smie, čo nie. A preto je tak ťažké to dnešné učenie. Naposledy do tvojej svoju malú ruku dám. Chvíľu s tebou ešte pôjdem a potom ti zamávam. Držali ste nás za zem, skôr než odídem. Dali sme sa dobre s vami, všetkým ďakujem. Rozlúčiť sa piesňou chcem, skôr než odídem. Dali sme sa dobre s vami, všetkým ďakujem. Tak sa aj ty dobre maj, potom na mňa spomínaj. Nechám na pamiatku kúsok srdca na oblaku. Rozlúčiť sa piesňou chcem, skôr než odídem. Dali sme sa dobre s vami, všetkým ďakujem. Tak sa aj ty dobre maj, dobrom na mňa spomínaj. A ja budem spomínať, to ti sľubujem. Naposledy do tvojej svoju malú ruku dám. Chvíľu s tebou ešte pôjdem a potom ti zamávam. Rozlúčiť sa piesňou chcem, skôr než navždy odídem. Mali sme sa dobre s vami, všetkým vám ďakujem. Milé detičky, aj pani učiteľky, všetky pani učiteľky, aj pani vedúca, dovoľte, aby som vám v mene detí, v mene rodičov určite tiež poďakovala. Pripravili ste krásny záverečný program, toto je deti slávnosť veľká, zahrali sme sa už na takých veľkých študentov, lebo už materská škola je ako škola zaradená, to je taký predstupeň školy základnej a teraz vám odovzdáme slávnostne darček a potom budú aj osvedčenia. Viete, ako ťažko sa to uvaže o absolvovaní predprimárneho vzdelávania. To znamená, milé deti, že ste veľmi múdre, lebo ste navštevovali predprimárne a absolventi predprimárneho vzdelávania. Ste?
navštevovali a absolvovali materskú školu. Tomu rozumiete, že? Áno. Dobre. Tak, teraz vám odovzdáme darčeky a potom rodičom do rúk, nie dnes, ale tí, ktorí ešte budete chodiť aj budúci týždeň, osvedčenia do rúk, to bude také prvé vaše malé vysvedčenie. A teraz by sme odovzdali takéto krásne pamiatky deťom, to budete na doma. Takéto krásne chlapci dostanú v modrom, dievčence v rúžovom, aby ste mali spomienku, akí ste boli krásni, keď ste chodili do materskej školy. Takže ideme teraz po jednom, každý pekne príde a dostane darček. Linduška. Tak ti gratulujem, želám ti všetko dobré, nech sa páči. Drží sa obrázok.
aké sú naše deti spoločensky na úrovni, krásne podali ruku, pozreli sa do očí, aj to sme ich učili, a sú pripravení na ďalšie štúdium zodpovedne. Aj taká horúčava je, ako býva na promóciách tých veľkých. Takže vám želáme všetko dobré, aby ste chodili na základnú, na kto chce na strednú, aj bude musieť ešte, a kto bude chcieť na vysokú, aby sa vám dobre darilo v štúdiách, lebo teraz ste už študenti, už sme vás pripravili na štúdia. Môžete začať od septembra. Áno, dobre, takže poprosíme. Dobrý deň. Ja by som si dovolil v mene rodičov, ktorých deti opúšťajú škôlku, teda sa s ňou rozlúčili týmto nádherným programom. Bolo to len nedávno, čo sme ich sem doviedli a odovzdali prvýkrát do takého reálneho sveta, hoci to bol taký mikrosvet, ale už sa tu stretli s cudzými ľuďmi, s cudzými deťmi, museli sa učiť, podrobovať nejaké autorite, nejakým pravidlám a zvládli to. A zvládli to vďaka vám. Pani riaditeľka, pani učiteľky, celý pedagogický personál, aj ostatný personál, pani kuchárky a upratovačky, takže patrí vám za to nesmierna vďaka od nás rodičov aj od detí a ďakujeme za to, že ste to robili citom, s láskou a profesionálne. O tom, myslím, sme sa presvedčili všetci, lebo tie deti sa chodili radi a boli a sú šťastné. Takže ďakujeme veľmi pekne. Aj my ďakujeme. Ja vás chcem poprosiť, Tuto poprosíme, aby... Môžu, poďte, dieťa, vyjdeme. My sa pripravíme ešte na nie. Mene pani učiteľi vás chcem poprosiť, že deti idú teraz na to sedla a my rodičia čakáme v tejto časti, aby sa deti skúdevali na jedli a rodičia, aby počúvali všetko. Neviem, či ste počuli.